Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Veľmi som sa tešila, takže úžasná. A teraz som troška nervózna, mám také spotené dlane, takže som taká excited, ako to v Amerike hovoríme. Máte představu, na co se Jan Kraus bude ptát? Neviem, ale možno sa budem pýtať ja jeho, lebo ja som taká ukecaná, takže aby neostal ešte prekvapený. A dobře, kdybyste si ty role vyměnili, tak na co byste se ráda zeptala jeho? Aké je jeho obľúbené jedlo? A aké jedlo by si vybral, to je moja otázka vždycky, aké jedlo by si vybral, ak by sedel v celej smrti, takže aké menúčko by si dal? To je otázka u mňa pre každého. Dobře. Zmiňovala jste, že máte trému. Ale takú maličku. Ale možno to je tým, že je tu nevyklimované, že je tu strašne horúco. Takže teraz neviem, či sa mi potia ruky z toho, že je tu teplo, alebo z toho, že mám troška trému. Lebo toto bude také živé publikum. To nie je ako podcast, viete, to sa nedá postrihať, takže no, neviem. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Vy ste sa ma niečo chceli opýtať, ja som vám tam skočila. Ne, poslední otázka je, jak se máte před natáčením a jestli máte trému, tak to jste zmínila. Tak akože, neviem, či to je tréma, neviem, či to je teplom, alebo tým, že tu bude veľa ľudí sedieť. Ale akože nie som ani nervózna, tak by som povedal, že je mi príjemne a teším sa. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří, děkuji za odpovědi. Doufám, že vyjde. Díky moc.